Chalani z firmy Drone Republic mi poslali najnovšieho drona od značky DJI Mavic Mini 4 Pro. No a my sa dnes na ňo spolu v dnešnom videu pozrieme. Ešte predtým, než sa pozrieme na technické parametre tohto dronu alebo prvé lety, rád by som venoval chvíľku tomuto dronu. Takže toto je prvý Mavic Mini a tento dron môže za to, že dnes lietame vlastne so všetkými tými érami, lietame s Mavicmi Mini a nelietame napríklad s GoPro Karma. Toto je úplne prvá generácia Mavica Mini a toto je úplne posledná generácia Mavica Mini. Teda nie je úplne posledná, že by ďalší Mavic Mini nevyšiel, ale posledná aktuálna verzia. Tie rozdiely sú tam celkom jasné, hlavne teda čo sa týka mierne veľkosti. Nový Mavic Mini je trošičku väčší ako ten starý, ako môžete vidieť. Váži úplne rovnako, to znamená 249 gramov, ale je trošku vyšší. Hlavne kvôli senzorom, ktoré sa nachádzajú tu vzadu. Sú tu vlastne 360 stupňové senzory, ktoré tento prvý Mavic Mini nemal. A zároveň vlastne kvôli gimbalu, ktorý je trošičku viac dopredu posunutý. Už ale stačilo histórie, poďme sa pozrieť na aktuálny model Mavica Mini, ale na toto budem potrebovať trošku cheat, musím si zobrať iPad, pretože tieto parametre si nepamätám. Podľa mňa medzi tie najzaujímavejšie technické parametre patrí 4K 60 fps HDR video, slow motion 4K 100 fps, jeho schopnosť natáčať kvalitné zábery v noci alebo v low light prostredí, a je to hlavne teda kvôli jeho snímaču. Má CMOSový snímač s duálnou natívnou ISO funkciou a clonou 1,7. Toto narvali do tohto dronu, čo je zároveň ešte zaujímavá vec. Jeho kamera, gimbal, je takisto ako pri iných DJI dronoch, samozrejme nie všetkých, prispôsobený na to, aby natáčal aj vertikálne. To znamená, že môžete mať dronovú kameru takto, to znamená horizontálne ako level, alebo ju môžete otočiť o 90 stupňov a mať ju vertikálne. Čiže ak napríklad ste niekto, kto natáča veľa na sociálne siete, tak toto je pre vás úplne ideálne. Ešte ma tak napadlo, ak nahrávate video vertikálne, stále môžete zoomovať. No počas nahrávania videa v akomkoľvek režime kamera nejde otočiť o 90 stupňov. Pre otočenie musíte vypnúť nahrávanie. Ako som už spomínal, pri porovnaní s prvým Mavicom Mini, aj tento dron váži pod 250 gramov, to znamená, že spadá do kategórie C0 podľa nových európskych nariadení. Ale stále je potreba ho registrovať, keďže má kameru. Ale k novým pravidlám sa teraz vyjadrovať nebudeme. Skrátka, patrí do kategórie C0. Tam ale zaujímavé vlastnosti tohto drona nekončia. To, čo ja pokladám za fakt veľmi zaujímavé a som veľmi rád, že to tam je, tak je predĺžená doba letu. Tento dron dokáže na jednu baterku vydržať vo vzduchu 34 minút. Teda tak to uvádza výrobca. Reálne, keď som s týmto dronom nalietal som cca niečo okolo tých 30 minút. Na jednu baterku samozrejme. No a vďaka tomu, že dron vydrží na jednu baterku cca pol hodinu vo vzduchu, môžem experimentovať s jeho použitím. Moja obľúbená funkcia tohto dronu je Active Track 360 a ak sa nemýlim, tak je to prvýkrát, kedy táto funkcia je daná do série Mavic Mini a musím povedať, že funguje fakt skvelo. Jedná sa o funkciu, kedy vlastne označíte svoj cieľ, napríklad seba, a vymedzíte trasu, kadiaľ chcete v podstate lietať s dronom. No a potom už len spustíte let, nahrávanie a môžete sa voľne pohybovať, dron vás bude nasledovať po trase, aké ste mu zvolili. Môžete si povedať, OK, Active Track funguje fajn, stále ťa to sleduje, vždy ťa to nájde, ale čo v prípade, kedy sa do dráhy dronu dostane strom, lampa alebo nedaj Bože nejaký človek. Tu DJI na vás myslel. Na drone Mavic Mini 4 Pro sa nachádzajú 4 senzory. Vďaka týmto 4 senzorom a ich čočkám pokrývajú 360 stupňové okolie dronu. To znamená, že ak sa náhodou vyskytne nejaká prekážka v okolí dronu, dron to automaticky zdetekuje a podľa nastavení, ktoré máte vlastne nastavené v ovládači, dron buď zastaví alebo sa prekážke vyhne. Toto zastavovanie a obchádzanie prekážok funguje fajn, ale musíte si dávať pozor na prekážky typu elektrické vedenie, tenké dráty alebo nejaké malé kríky. Keďže stále sa jedná o malé predmety, ktoré tie senzory nemôžu, alebo teda nie úplne správne dokážu zaevidovať. Takže veľakrát sa stane, že bohužiaľ napríklad cez krík preletíte, lebo tie vetvičky sú skrátka moc tenké na to, aby ich tie senzory zachytili.
Ale už stačilo teórie, poďme tohto drona zobrať von a pozrieť sa na to, ako lieta a aké zábery z neho lezú. Všetky zábery, ktoré teraz uvidíte, nie sú vôbec farebne upravené. To znamená, ako to vyliezlo z drona, tak to vidíte. Zároveň nepoužívam žiaden ProRežim, použijem automatiku. Takže všetko, čo vidíte, je v réžii drona. Tak a poďme už na to. No a prvé testy začíname vonku. Je noc, momentálne asi plus minus 7 stupňov, mrholí a je relatívne silný vietor. Tak sa poďme pozrieť, ako sa s tým dron popasuje. Na drone sa nachádza dosilné svetlo, ktoré sa pri vzlete automaticky zapína a vypína sa niekde okolo výšky 3 metrov. Zároveň pri pristávaní sa svetlo v približne rovnakej výške znova zapne. Tu som osvetlený len zo svetiel z drona a z ovládača. Napriek tomu ma to celkom pekne zachytáva. No a teraz sa ale pozrieme na to, ako zvládne dron nočné mesto. Znovu pripomínam, že sa pozeráte na zábery bez akéhokoľvek zásahu či nastavovania v drone. Nočné zábery vyzerajú použiteľne, ale automatika dronu má problém správne spracovať jasné svetlá. Tu sa ďaleko bez manuálneho nastavovania nedostanete. Plus ale je, že aj v nočnom režime ide zoomovať. Teraz sa ale presunieme do ďalšieho dňa a pozrieme sa, ako dron natáča cez deň. Myslím, že najlepšou prvou ukážkou bude video, ktoré vzniklo použitím funkcie Mastershot. To, čo teraz pozeráte, má kompletne v réžii samotný dron. Video je nezostrihané a farebne neupravené. Mimochodom, všetky nasledujúce zábery z drona sú natočené v kvalite 4K pri 30 alebo 60 fps. Teraz sa ale pozrieme na pár spomalných záberov. Všetko je nahrávané v 4K pri rýchlosti 100 snímkov za sekundu. Dúfam, že sa vám tieto krátke zábery páčili. A moje zhodnotenie tohto dronu na záver videa je nasledovné.
Tento dron, vzhľadom k tomu, že váži pod 250 gramov a vzhľadom k tomu, že stojí to, čo stojí, tak ma neskutočne očaril. Má úžasné vlastnosti, najviac ma ale prekvapila jeho rýchlosť. Je fakt veľmi rýchly, na to si inak dávate pozor, ak si ho kúpite. A zároveň ma veľmi prekvapilo, v akých podmienkach tento maličký dron dokáže operovať. Fakt zvládol všetko, čo som na ňo vrhol, samozrejme bolo to lepšie počasie, ale aj horšie. No a výbavou a cenou si myslím, že dokáže konkurovať nielen o jednu, ale aj o 2 triedy vyšším dronom. Odporúčal by som ho ale kúpiť? Ak ešte drona nemáte a nad nejakým uvažujete, tak určite áno. Ak vlastníte Mavic Mini 3 alebo Mavic Air 2, prípadne drony podobnej kategórie od inej značky, pravdepodobne by som vám neodporúčal kúpiť si tohto drona. Na vašom mieste by som počkal rok či dva, kým DJI vydá novú verziu Mini, ktorá bude mať viacej funkcií, bude pravdepodobne lepšia. Nehovorím, že to tak bude, je to pravdepodobné s tým, ako DJI vydáva svoje drony. A počkal by som na tú verziu a fakt by som si potom až kúpil tú, ak by ste zvažovali drona pod 250 gramov. Ak by ste sa ale rozhodli tohto drona kúpiť, môžete tak spraviť cez odkaz dole v popise videa. No a ja sa na vás budem tešiť pri ďalšom videu, tak sa zatiaľ majte a čaute.